Hugo, Adelkin brat, je predškolák a čoskoro urobí veľký krok. Nastúpi do školy. Nosí okuliare, aby ostrejšie videl a je na ne hrdý, pretože sa v nich cíti ako detektív. No v škole sa kvôli jeho rozmazanému videniu stretne s výsmechom od spolužiaka Olivera. No aj napriek tomu sa s chlapcov stanú nakoniec kamaráti v škole aj mimo nej. Kniha Hugo je pravdivý príbeh pre všetky deti, ktoré sa pripravujú na školu. S posolstvom, že aj z nezhody sa môže zrodiť priateľstvo. Povzbudí malých čitateľov k odvahe byť sami sebou a otvoriť srdce tým druhým. Je to ideálny darček pre predškolákov na konci školského roka alebo pre prvákov pri nástupe do školy.